Mám na teba jednu otázku. Kedy si sa naposledy cítila, že si naozaj doma, v sebe? Nemyslím tým v roli tej, čo všetko zvláda, vie, kedy, čo treba a ako povedať a spraviť, ani v roli tej, ktorá je silná žena. Myslím tú iskru v tebe. Tú, ktorá keď sa ráno zobudí, tak cíti, vníma. Len som. A možno rozpozná, keď niečo ladí a rovnako dobre vie, čo ju od seba vzdialuje. Predtým, než vznikol tento pobyt, tak sa mi stále vracal jeden obraz. Obraz ženy, ktorá stojí v rieke a kráča proti prúdu. A ide proti prúdu, lebo príliš dlho kráča už podľa noriem, obsahov, rád, ktoré dostala počas celej tej cesty životom. A tie jej ponúkali ilúziu o tom, že jej snáď pomáhajú, niektoré vraj ju chránia, dokonca vraj vďaka iným, iba vďaka tým radám to všetko prežila. A potom jedného dňa zistí, že tá rieka v nej už dávno má svoj smer, tečie prirodzene sama a obráti sa a ide po tom prúde. No, možno práve to sa deje mnohým z nás. Mali sme okolo seba toľko hlasov o tom, ako žiť, ako byť ženou, ženskou, ako sa uzdraviť, ako sa rozvíjať, ako byť stále lepšie a snažiť sa. A pritom niekde hlboko v nás stále bolo a je niečo, čo nepotrebuje už zátvorky, obmedzenia, regulácie. Niečo, čo tu bolo dávno pred všetkými týmito poučkami. No a z tohto miesta vznikol kód Neskrotná. Je to miesto návratu, kde môžeš na chvíľu prestať hľadať jednoducho a začať znovu počúvať, cítiť a vnímať. Cez tanec, cez pohyb a cez ten zvláštny moment, keď je zrazu niečo uzreté a vieš, je to vedené, že aha, toto. No a aj teraz vieš. Pri tom, čo teraz hovorím, čo je vnímané, možno cítiš ten pokoj, možno idú slzy, možno vôbec nič, možno úplne tiché, vnútorné áno. Tak je to možno presne to, čo sa teraz rozpamätáva. Tak ak to tak cítiš, tak ťa veľmi rada v tomto priestore privítam. A budem sa tešiť na každú jednu z vás.